Tá istá droga, to isté množstvo. Na Slovensku však môžete dostať úplne diametrálne odlišný trest odňatia slobody v rámci drogovej trestnej činnosti. V našom krásnom malebnom Slovensku závisí to napríklad od daného kraja, či už Trnavského, Bratislavského alebo Žilinského, ale napríklad aj od množstva, teda drogy a teda zároveň aj aktuálnej ceny na trhu. Je tam veľa odlišných aspektov, ktoré ovplyvňujú výšku trestu. O tomto sa teda budeme dnes rozprávať v rámci podcastu 24 s Igorom Rybárom, advokátom. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Moje meno je Nikola Richterová. Pozval som vás teda ako odborníka, ktorý sa venuje práve drogovej trestnej činnosti a obvinených osôb. Známe sú prípady, ktoré riešite, napríklad pán Jozef Šipoš, bývalý kajakár, majster Slovenska, ale zároveň aj tzv. Prípad o Fénixových slzách Miloša Vajzera. O tom však potom. Poďme hneď na prvú otázku. Čo regulérne rozhoduje o cene na čiernom trhu a kto to rozhoduje? Áno. Vrátim sa ešte možno krok dozadu, prečo je dôležitá tá cena z pohľadu trestného práva. U nás vlastne rozsah činu sa odvíja od hodnoty množstva drogy, ktorú sa páchatelia majú teda pri sebe, čiže tá cena drogy je ako keby ten kľúčový faktor, ktorý vás niekde zakategorizuje do nejakej trestnej sázby, ktoré sú u nás pomerne vysoké a je viacero ako keby hraníc a takými tými základnými hranicami, kde sa láme ten trest, sú násobky sumy 266 eur. A preto je v podstate veľmi dôležité poznať cenu ako keby na presný gram na euro, lebo môže to v konečnom dôsledku hrať rolu niekoľko rokov života z pohľadu tej spätnej interpretácie, že aký trest je na konci dostali. Združenie STORM, ktoré reaguje práve na rôzne ceny tých drog, robí výskumy, tak učinilo jednu analýzu v rokoch 2020 až 2021 a podľa ich znalostí by tá cena za gram marihuany mala byť v priemere 5, maximálne 6 eur. Je to pravda? Áno. Tá analýza, ktorú robilo združenie STORM, sa v podstate lokalizovala a sústredila na Trnavský kraj, nakoľko zadavateľom bola naša kancelária a potrebovali sme vytvoriť nejaký podklad alebo teda odborné vyjadrenie do trestného konania. Nebola to nejaká celoslovenská štúdia, ale združenie STORM sa dlhodobo venuje danej problematike, nakoľko oni tiež zberajú dáta do národného nejakého referenčného centra, nakoľko Slovenská republika musí dávať nejaké teda výstupy. Celý problém s tou cenou je aj v tom, že zákon nikde nehovorí, ako by sa mala vypočítavať. Je to len nejaká aplikačná prax alebo postupy, ktoré časom sa nejako ustálili. Bolo to na základe rozhodnutia policajného zboru, ktorý si teda napríklad povedal, že bude sa to určovať po krajoch a každý štvrok. A takým spôsobom vznikla nejaká absurdná metóda, ktorá nám viac menej mení závažnosť činu v mieste a čase. Čiže nie je rozhodné, čo ste urobili, ale kedy a kde. Čo je z pohľadu práva na právnu nejakú istotu v podstate neakceptovateľné, nakoľko vy neviete odhadnúť, kedy vás niekto zaistí a už to bož kde. Taktiež veľkým ako keby problémom tej metodiky alebo výstupov je, že sú to v podstate nepreskúmateľné dáta. Nikde sa nedá dopátrať, akým spôsobom policajný zbor vôbec vypočítal tú cenu, respektíve ide len o nejaký štatistický zber dát. A my sme teda pristúpili k tomu, že sme požiadali združenie STORM, aby nejakou validnou, modernou, hlavne odbornou štatistickou metodou zozbierala dáta a podobne ako na princípe napríklad sociologických prieskumov zmerala nejaký problém a zinterpretovala ho a poskytla k tomu nejakú štúdiu. Kto ale v rámci polície vykonáva túto metodiku? Je to napríklad Národná protidrogová jednotka? Národná protidrogová jednotka viac menej len zozbieráva dáta, ktoré hlasia na úrovni krajské riaditeľstva. Čiže v praxi to funguje tak, že ten zber dát pochádza z nejakých výsluchov alebo možno od posluchov. Pričom mal by sa robiť nejaký zber, ktorý sa pravidelne potom hlási. Problém je, že my sa nevieme dopatrať k dátam, že z akých konkrétnych výsluchov to bolo robené, kedy to boli robené tie záchyty, čiže neviete si validovať hodnotu tých dát.
tak sme teda robili nejaké teda kontrolné zistenia, to takým spôsobom, že u nás od roku 2012 sa zverejňujú súdne rozhodnutia. A z tých súdnych rozhodnutí vyplývajú teda úplne iné ceny, ktoré Národná protijednotka pravdepodobne nezachytila, respektíve unikli jej informácie ohľadne ceny na trhu. Nakoľko treba povedať, že ten výstup alebo vyjadrenie Národnej protijednotky je len zozbieranie dát, kedy prezentujú najnižšie a najvyššie zistenú cenu. Čiže nejakým spôsobom do toho nezasahujú, ale interpretujú to, čo sa zistilo na trhu. Môžeme to nazvať ako nespravodlivá metodika? Minimálne nesprávna, nakoľko je v podstate metodologicky chybná. Takáto metóda vlastne spôsobila praxi to, že nám vznikol nejaký, nechcem to až tak silne povedať, ale viac menej nejaký justičný omyl, ktorý nám generuje na základe chybných dát, chybné výsledky. A to vlastne vyplynulo aj z toho výskumu Stormu, rovnako z našej analýzy súdnych rozhodnutí. Taktiež z našej skúsenosti za tých 10 rokov praxe, keď napríklad klienti vypovedali, či už pred orgány činnou trestnou konanie alebo pred súdmi, nikdy sa nám tá cena, ktorú klient vypovedal, nepremietla do tých štatistík, aj napriek tomu, že by mala. Čiže robili sme aj nejaké také kontrolné pokusy, že či táto cena sa na konci dňa objaví. Lebo treba povedať, že súd musí alebo môže zohľadniť aj reálne zistenú cenu z výsluchov. A vznikali potom paradoxy, že ten, kto predával drogu a povedal, že predal za nižšiu cenu, ako zistila Národná protijednotka, tak mal paradoxne nižší trest napriek tomu, že predával. Ja som si všimla ale ďalší paradox. V Bratislavskom kraji je nižšia suma, za ktorú si dokážem zaobstarať napríklad 1 gram marihuany, než napríklad v Žilinskom. Čím to je? Lebo Bratislavský kraj, tu je taký úzus, že všetko je drahšie, nehnuteľnosti, živobytie, ale droga je lacnejšia. To vyplýva zo zistení Národnej protijednotky. Zistenie združenia, z ktorým to paradoxne nevyplýva. Je to spôsobené len tým, že Národná protijednotka prezentuje len tie záchyty, ktoré sa im podarí zachytiť. Čiže ak v Bratislavskom kraji zachytávajú nižšie ceny, tak sú tu nižšie ceny. Ale tam, opakujem, nie je to nejaká štatistická metóda, ktorá by mala nejakú referenčnú vzorku, kontrolnú vzorku a vyhodnocovala reálne. Je to len v podstate orientačný zber dát. Každopádne také úsmevné, samotné ministerstvo vnútra zverejňuje tieto ceny oficiálne na svojej stránke, kde má vyslovene napísané, že sú to orientačné dáta, ktoré majú slúžiť na štatistické účely a nie v súdnych konaniach ako dôkaz. Existuje aj presný výpočet, na základe ktorého vieme vyrátať výšku trestu, ktorá mi bude ako páchateľovi určená? Áno, to, taká orientačná tabuľka, alebo s klientmi prvú otázku, ktoré dostávame, že aký trest nám hrozí. Každopádne toto je niečo, čo advokát nevie zodpovedať. Treba povedať, že ale tá metodika ručovania podľa ceny je viac menej taký európsky unikát. Väčšinou ten rozsah činu sa odvíja od hmotnosti drogy. A k tomu vlastne na to upozornila aj nová novela ministerstva spravodlivosti, ktorá k tomu smeruje, že upustíme teda od týchto cien. A takými pomyselnými hranicami je suma 2660 eur, pod ktorú vám hrozí trest do 10 rokov, nad túto sumu vám hrozí trest 10 rokov a potom ďalším nejakým milníkom je suma 26 600 eur, a to je hranica, ktorú keď presiahnete, tak už vám hrozí trest 15 rokov a prepadnutie majetku. To je napríklad prípad pána Weisera, ktorý túto hranicu presiahol, myslím, že o 200 eur. Ten trest prepadnutia majetku, ale u pána Weisera je povinný dať sudca? To je možno aj na jeho slobodnej vôli. Toto je nejaká už večná téma v našich ako keby právnych kruhoch. Záleží to od súdcu a súdu. Ten mu dal v podstate jeho otec. Áno. Je tak. Postoj sudcov v Trnave, konkrétne u pána teda Weisera a Šipoša, je, že interpretuje ten paragraf ako tzv. Obligatórne prepadnutie majetku, kedy tvrdia, že nemôžu skúmať to, akým spôsobom získal majetok. Čiže podľa nich nie je možné uložiť.
Paradoxne napríklad špecializovaný súd Slovenskej republiky, ale aj najvyšší súd alebo krajský súd v Trenčíne, ale v iných mestách sme našli rozhodnutia, kde takto nepostupujú. A v prípade, ak sa im to zdá, že ten trest je neprimeraný, tak neuložia tento trest. A rovnako k tomu na to nás upozorňuje smernica Európskej únie o konfiškácii majetku, ktorá je akýmsi právnym predpisom, ktorý mal harmonizovať našu právnu úpravu. A naša právna úprava zatiaľ neimplementovala túto smernicu. Čiže ak by sme aplikovali, sa to hovorí tzv. Eurokomfortný výklad, čiže výklad, ktorý je v našej vnútroštátnej normy s tou európskou, tak v podstate dospejeme k tomu, že musíme zohľadniť, ako získal páchateľ ten majetok. U konkrétne pána Miloša Vajzera, ale zároveň aj Jozefa Šipoša je veľa premenných. Napríklad u bývalého kajakára ide aj o to množstvo drogy, ktoré vy riešite so súdom, pretože tam je v podstate aj údajne množstvo hliny, ktoré započítali policajti, tým pádom sa aj navýšila o veľké množstvo rokov tá jeho trestná sadzba. Je to teda tak? Vy máte ešte v talóne aj analytického chemika, ktorý bude vypovedať na súde? Áno. Prípad pána Šipoša je krásnou interpretáciou tejto nezmyselnej metodiky výpočtu tých cien. A keď sa vrátime ešte o krok dopredu, zistilo sa, že aj častokrát hmotnosť tej drogy je nesprávna. A u pána Šipoša v médiách, keď ho zaistili, prebehla informácia, že mal mať teda 18 kg, ktorý hodnota mala byť 180 000 eur. To hovorila polícia. Polícia. V súčasnosti, že súd viac menej ustalil, že tá suma je niekde na úrovni 20 000 až 50 000 eur, čiže sa nám niekde stratilo 130 000 eur minimálne, čo z pohľadu pána Šipoša znamená napríklad úľavu už len, alebo hrozbu trestu o 5 rokov menej. Čo sa týka hmotnosti drogy, zistilo sa, že skutočne z pohľadu KPZ, alebo teda kriminálno-expertizného ústavu, nebolo rozhodné, že čo obsahuje zmes drogy, ale bolo rozhodné, že tam je nejaká tá pomyselná hranica tej účinnej látky a zistilo sa, že 6 kg bol zmes odpadu, ktorý obsahoval napríklad omietku alebo šupky z cibule a popri tom tam bola aj teda na povale pozametaná tá marihuana. A to podľa KUPZ malo teda hmotnosť 6 kg a hodnotu 60 000 eur. Čiže bol mu do celého rozsahu zarátaný odpad a vynásobený nejakou nezmyselnou sumou a tým pádom sa extrémne navýšil potom a umelo. To je veľmi dôležité upozornenie, že ide umelé navýšenie toho rozsahu činu. Dá sa to napadnúť? Ako na to reaguje sudca? My sme rozmýšľali, ako uchopiť túto tému a postavili sme to na takej taktike, v angličtine sa to volá, že name and shame, čiže pomenovať a na to by malo nastať nejaké zahambenie a nejaký samoozdravný proces. Čo sa týka nejakej verejnej debaty, tam to naozaj zafungovalo. Keď si ľudia uvedomili, že akým ako keby hlúpym alebo nezmyselným spôsobom sa určujú tieto tresty, tak nám ani nechceli teda veriť. V tých súdnych sieniach nám nastal presný opak. Tam nenastalo to shame, ale skôr nejaký boj, že spochybňujeme metodiku. A preto sme chceli vlastne ukázať, že dá sa to aj nejak odborne a validne. Preto sme si prizvali to občianske združenie Storm, aby teda vysvetlilo, že naozaj tá cena na trhu je úplne niekde inde. A minimálne, keď sa bavíme o najnižších cenách na trhu, tak je tam naozaj obrovský rozdiel, až niekoľkonásobný. Do úlohy ešte vstupuje samotný kriminalistický expertízny ústav, ktorý dodával celú metodiku. Vy máte ich dáta komplexne k dispozícii? Lebo podľa zistení televízie JOJ sú tam určité obštrukcie z ich strany, že to dodávajú po parciálnych častiach. Áno. Nemáme celý spis. Je to spôsobené tým, že nejaké postupy KUPZ sú nastavené tak, ale je to veľká organizácia, ktorá zabezpečuje ako jediná na Slovensku, nakoľko majú akreditované laboratórium túto činnosť. A ich zvykom bolo do súdnych konaní zasielať len takú popisnú časť posudku, kde je napísané tie len výsledné hodnoty. My sme chceli si ale urobiť
doložiť kontraposudok a tam nás dopytovali znalci, že je potrebné doložiť ďalšiu dokumentáciu a tak sme teda zistili, že skutočne, keď napríklad pracovníci KUPZ vypovedajú na tých pojednávaniach, tak ich spis je niekoľkokrát hrubší ako náš a začali sme sa dopytovať a to nám bolo v podstate veľmi dlho odmietané a k niektorým tým podkladom sme sa ani nedopatrali podnes. A plánujú ešte dodať materiály, či je to zatiaľ otázne? Je to otázne. K tým takým rozhodným sme sa dostali. Z nášho pohľadu je veľmi kľúčový popis tých pracovných inštrukcií, respektíve pracovných postupov, ako KUPZ by malo postupovať. U nás je celý problém, že tento postup nie je kodifikovaný. Napríklad je kodifikovaný na poľnohospodárske účely, kedy farmárom, ktorí pestujú konopu siatu, Európska únia vydala osobité nariadenie, kde je napísané, akou metódou sa musí analyzovať tá vzorka, aby to bolo objektivizované pre všetkých, nakoľko treba povedať, že tých metód, ako vypočítať to THC, je niekoľko. Čiže tam skutočne záleží, akého znalca dostanete, akou metódou to urobí a ako precízne urobí tú analýzu, nakoľko to naozaj ovplyvňuje konečné výsledky. Čiže je dôležité poznať postup, podľa ktorého mal postupovať ten pracovník, aby sme vôbec vedeli skontrolovať, že či to urobil tak, ako mal. Napríklad v Českej republike zistili, že majú 6 laboratórií, každé to robilo inač. V súčasnosti tam prebieha proces, kedy to idú skodifikovať a nastaviť nejakú metódu, tak aby to bolo vlastne objektívne pre všetkých a aby aj skončili tie také väčšie debaty medzi obhajcami a prokurátorom KUPZ, kedy my vždy niečo spochybňujeme. Každopádne, ak by existoval nejaký záväzná pracovná inštrukcia, tak bolo by po probléme a bolo by to o väčšej právnej istote. Má aj ministerstvo vnútra samostatný oficiálny monitoring, ktorý sa týka ceny drog? Áno. Národná preto jednotka vlastne patrí pod prezidium policajného zboru a tieto dáta vlastne poskytuje ministerstvo vnútra, ktoré to zverejňuje na svojej oficiálnej stránke. Iný zdroj dát, myslím, že niektoré organizácie prispievajú do nejakých národného centra informácií, ktoré potom sa posielajú v rámci monitoringu do Európskej únie, kedy vznikajú tzv. Európske monitorovacie správy, kde Slovensko štandardne posiela dáta aj o cene, kde napríklad teda vychádza, že ten údaj o cene je na úrovni také, ako napríklad zistilo Združenie Storm. Ako veľmi sa ten monitoring, tie dáta líšia od tej reality, ktorá je aktuálne, keď sa to napríklad upgradene raz za 3 mesiace? Ten trh sa vyvíja určitým spôsobom? Celý problém tej metodiky je, že malo by sa zisťovať cena pre každý kraj, teda samosprávny kraj na Slovensku, každý štvrťrok pre každú drogu. Čo je už v princípe nemožné naplniť, nakoľko nie každá droga je frekventovaná, nie každý štvrťrok v každom kraji sa dokáže zaistiť každú drogu. Čiže tam už je prvé nastavenie, ktoré spôsobuje extrémnu chybovosť, extrémne rozdiely. Takže toto je vlastne ten kľúčový problém, že musí sa upustiť proste od tej koncepcie s cenou alebo nastaviť nejakú vzorku, ktorá, alebo metódu, ktorá by bola robená na nejaké väčšie vzorke, väčšom časom období, napríklad na obdobie jedného roka a na územie celého Slovenska, kedy by sa dalo teda potom interpretovať, že naozaj dá sa zozbierať dostatok dát a majú nejakú výpovednú hodnotu. Osobitý problém je, že tie národné databázy nie sú ani nejako prepojené a napríklad Národná protijednotka ignoruje v podstate aj online predaj, respektíve online cenníky, kedy nám vznikajú v praxi také úsmevné prípady, kedy klienti niekedy sú tak naivní, že to zaplatia cez internet banking a donesú aj doklad, že to zaplatili napríklad za 5 eur. Ale v súdnom konaní im súd teda dáva za vinu sumu, že je to oveľa vyššie. Teda najnižšiu cenu, za akú by to mohli kúpiť, je podľa ich zistení 10 eur, ale klient vie vydokladovať, že to kúpil za 5 eur a napriek tomu nie je niekedy akceptovaná táto cena. Vieme povedať aj prečo, keď je tu jasný dôkazný prostriedok, že napríklad klient ju reálne kúpil za 5 eur a nie za 10, tým pádom sa mu abnormálne navyšuje aj prípadná výška trestu? Toto je interpretované z toho pohľadu, že ak viete
vypovedať chce, neviete ako keby sám si ovplyvniť výšku trestu. Čiže niekedy je to aj teda účelové. Čiže boli teda prípady, kedy klienti teda vypovedali nejakú nižšiu cenu a dostali naozaj nižšie tresty. Niektorí sudcovia teda reagovali na to tak, že nie je to podľa nich teda objektívne, aby si sami určili cenu, tak sa priklonili k tej cene, ktoré zistila Národná protiová jednotka. Každopádne tam sa argumentovala, že tá cena je nesprávna. Čiže bolo to len nejaká interpretácia sudcu, kedy neveril tomu dotyčnému klientovi. Každopádne takýmto spôsobom došlo teda k poškodeniu. Keď si pozrieme tie dáta naprieč Slovenskom, v rámci krajov, kde by mal možno najlepší trest, najnižší, pán Šipoš? V súčasnosti nám to vychádza, myslím, že na Bratislavu alebo aj Banskú Bystricu. Každopádne, keďže sa už dlhšie venujeme tejto téme, tak nás konfrontujú alebo komunikujú s nami kolegovia z rôznych krajov, teda informujú nás aj o cenách a respektíve aj sami samotní klienti, keď sú vo väzniciach, tak oni si porovnávajú tie rozsudky a potom sa čudujú, že tento má 10 kg a dostal taký trest, ja som nemal ani kilogram a dostal som oveľa vyšší trest. Takže mení sa to. Takým pekným príkladom bola aj Bratislava v období covidu, covid pandémie, kedy naozaj tam trest medzi prvým štúrokom a tretím štúrokom v Bratislave kolidoval niekedy od podmienky až po 10 rokov. Preboha. Môžeme tu povedať, že sa tu nespĺňa určitý princíp predvídateľnosti? A ozrejmiť, čo to vlastne je? Áno. Ide o princíp, ktorý jednoducho sa tá vysvetliť tak, že mali by ste si vedieť vypočítať to, čo vám hrozí. V našom prípade vedieť si aspoň, keď niečo spácham, mať predstavu o tom, že aký dostanem trest. A respektíve aj z pohľadu nejaké právnej istoty by to malo byť také, že rovnaké prípady by sa mali posudzovať rovnako. A tu je ten problém, že rovnaké prípady sa posudzujú úplne rozdielne. A je na Slovensku napríklad prechovávanie a predaj úplne rovnako ohodnotený v rámci trestných sadzieb? Či sú tam určité výnimky? Áno, z pohľadu súčasnej legislatívy je v podstate jedno, čo s tou drogou ste robili. Rozhodné je, ako vám vypočítali cenu drogy, ktorá sa našla alebo ktorú ste predávali. Môžu poslanci túto záležitosť nejako intervenovať v trestnom zákone a rieši sa to vôbec? V súčasnosti prebieha viacero legislatívnych zmien. Z jedných ako keby vhodných nástrojov, ako to upraviť, je navýšenie tej hranice tej čarovnej sumy 266 eur. To je v podstate minimálna škoda, od ktorej násobkov sa potom odvíjajú tie hranice. Tam treba povedať, že do roku 2005 sa táto škoda bola naviazaná na minimálnu mzdu. V roku 2006 sa to ako keby zakepovalo na minimálnu mzdu z roku 2005. Čiže už len z toho pohľadu, ak by to malo byť správne, tak by to malo byť napríklad násobky minimálnej mzdy. V súčasnosti v druhom čítaní, myslím, že zhodou okolností aj tento týždeň sa o tom rokuje poslanecký návrh od OĽaNO, ktorý zvyšuje túto minimálnu hranicu. Taktiež sú tam ďalšie poslanecké návrhy, ktoré taktiež navrhujú zvýšenie tejto hranice. A posledný návrh je z dielne ministerstva spravodlivosti, ktoré okrem toho, že navyšuje túto hranicu, navrhuje aj novú právnu úpravu, ktorá paradoxne ale už zaviedie to, že nebude rozhodné, koľko stojí tá droga, ktorú máte pri sebe, ale hmotnosť bude rozhodujúca v tomto prípade. Platí to aj za už vykonané a odsúdené trestné činy, že by ľudia spätne mohli dostať menej, prípadne viac rokov? V súčasnosti je to ešte podľa mojej informácie v štádiu riešenia. Už objavujú sa rôzne interpretácie toho, nakoľko nová novela trestného poriadku počíta s osobitým konaním, ktoré by mohlo teda umožniť obnovovať staré prípady. Každopádne, tak ako je nastavené znenie, tak podľa mojich informácií aj teda informácií viacerých kolegov nedotkne sa to pravdepodobne starých prípadov, ale v tomto momente je to predčasné vyhodnocovať. Každopádne tam chýba ju také osobité tzv. Prechodné ustanovenie,
Takým krásnym príkladom je napríklad novela Oľano z júna, myslím, že minulého roku, ktorá teda osobitne zaviedla aj možnosť prehodnocovať staré prípady. A takáto osobitá úprava v tej novej už chýba. V čase nahrávania podcastu je teda 28. marec, o dva dní, teda 30. bude mať opäť hlavné pojednávanie, pravdepodobne bez rozhodnutia. Už spomínaný pán Jozef Šipoš príde tam ako znalec, analytický chemik. Čo očakávate od jeho možno nejakého vyjadrenia? Zmení to pohľad sudcu na vec? Nechcem nejako predjudikovať alebo hovoriť, či to zmení niekoho názor. My sme chceli na týchto konaniach, ktoré sme sa snažili aj teda mediálne komunikovať, hlavne poukazovať na problémy. A z jedným problémov bolo skutočne aj teda zisťovanie hmotnosti, alebo to, akým spôsobom sa určuje napríklad hmotnosť alebo percenta tej účinnej látky. V tomto prípade je to THC. A ten analytický chemik by mal nejakým spôsobom rozumne zvecniť, vysvetliť, že skutočne tie postupy, ktoré používajú pracovníci policajného zboru, by sa mali prehodnotiť, nakoľko jednak sú veľmi netransparentné, keďže náš znalec nevedel ani len preskúmať, či pracovník UPZ urobil svoju prácu správne, nakoľko sme nemali k dispozícii celé podklady. Čiže len našou úlohou bude ako keby nastaviť, že ako by to mohlo vyzerať a malo vyzerať a poukázať najmä na niektoré stopy, ktoré obsahovali aj iné látky, ako je THC. Nakoľko my sme aj dokonane predkladali aj odborné vyjadrenie, alebo opravím sa, metodiku OSN pre Národné drogové laboratória, ktoré nejakým spôsobom odporúča postupy pre Národné drogové laboratória, ktoré KUPZ ignoruje. Čiže úlohou znalca bude tiež zinterpretovať to, že akým spôsobom by správne mala byť robená tá analýza. Keby to záviselo vyslovene len na Igorovi Rybárovi s neobmedzenou možnosťou, schopnosťami, ako by to teda najlepšie bolo vykonať, aby naozaj tie trestné činy a teda ich regulárne odsúdenia boli možno spravodlivejšie? Ja sa mi vyjadril len k tej ako keby trestnoprávnej rovine a to bolo aj môjim cieľom priniesť do verejnej debaty možno nový pohľad, nové argumenty, nakoľko vo verejnej debate vždy, keď sa otvorila téma drogy alebo marihuana, tak skončilo to tom, či chceme, aby naše deti v škole brali marihuanu. Proste odbočili sme úplne niekde od problému a nedokázali sme odkomunikovať také tie základné problémy alebo nezmysly. A dokonca ani tú chybovosť a porušovanie ľudských práv, ktoré interpretujeme cez tú chybovosť napríklad určenia cien. A za nás by bolo veľkým prínosom, ak by dochádzalo aspoň k akceptácii poznatkov súčasnej vedy a rovnako dochádzalo k akceptácii argumentov obhajoby, ak sú naozaj rozumné a nedochádzalo len k nejakým a priori odmietaniam. Čiže to je môj cieľ, proste, aby sme v tých súdnych sporoch vedeli nejako naozaj kriticky myslieť, aby to bolo o argumentácii a nielen o presadzovaní nejakého jedného názoru, ktorý sa ukázal, že je chybný. S kým všetkým už ste komunikovali túto problematiku? Boli to aj policajné štruktúry, prípadne dané ministerstva? Tak tých osob je naozaj veľa. My sme sa to snažili vyriešiť aj politicky, kedy najviac sa tomu tejto téme venovali napríklad Progresívne Slovensko, konkrétne pán Hojsík alebo Šimečka, ktorí dokonca aj prišli sa pozrieť, ako to vyzerá na tých pojednávaniach, lebo tie úvodné komunikácie aj s niektorými poslancami, napríklad z Oľano, boli také, že nám ani neverili, že to tak môže naozaj vyzerať. V tých súdnych sieniach, kedy sa im to zdalo až nemožné, aby napríklad niekto za 3 rastliny marihuany dostal trest 16 rokov a prepadnutie majetku. A až keď to bolo také hmatateľné pre nich a naozaj nacítili alebo vcítili sa do tej situácie teda klientov a tú neskutočnú frustráciu až beznádej, tak začali sa potom okolo toho viac informovať aj teda súčasní poslanci. Taktiež sme vec komunikovali v rámci Európskej únie, kedy sme teda pomáhali aj europoslancom, aby sa obratili so žiadosťou na Európsku úniu a viacerými medzinárodnými organizáciami.
Taktiež v súčasnosti sa pripravuje v komunite právnikov také osobité podanie na ústavný súd, kedy sa chceme pripojiť k jednému konaniu, ktoré tam už prebieha, ktoré upozornilo v podstate na tie neprimerané tresty. A taktiež snažíme sa o tom diskutovať vo verejných debatách, hlavne teda prizvať do debaty odborníkov, ktorí sú oblasti mimo práva, lebo to je taký paradox, že väčšinou sa k tomu vyjadrujú len právnici, ale v súdnych sieňach sa v zásade zistilo, že to, čo sa tam deje v súdnych sieňach, je v rozpore s vedeckým poznaním. Takým krásnym príkladom je vyjadrenie napríklad doktora Okruhlicu, ktorý musel vysvetľovať, že áno, že prírodné zákony platia aj na Slovensku. A nielen v Európskej únii, ale my sme podkategória. Lebo naozaj máme trošičku, možno trošičku viac vyššie tie tresty za drogovú trestnú činnosť, než majú iné krajiny Európskej únie. To však samozrejme bude závisieť zase od nášho trestného zákona a legislatívy, ktorý je v procese. Vy ale komunikujete a v podstate ešte obhajujete aj pána Miloša Vajzera, už spomínaného v rámci kauzy Fénixové slzy. O čo tam ide? Tamto je, my sme si ako keby, nechcem povedať, že vybrali, ale v nejakom momente sa ocitli u nás viacero prípadov, ktorí nás teda sa dozvedeli, že sa nejako venujeme tejto téme, nakoľko treba povedať, že moja kancelária nie sme nejakí klasickí trestnoprávni právnici. Popri advokácii máme aj IT spoločnosť, aj nám dané to naozaj analytické myslenie a je mi daný ten svet, kde 2 plus 2 sú 4. A to sme sa snažili preniesť cez naše poznatky a odborníkov, ktorých poznáme, aj do týchto konaní. A konkrétne prípad pána Vajzera nás zaujal z toho dôvodu, že tie rastliny, ktoré boli u neho zaistené, podľa nášho názoru nie sú ani drogou. Čiže tam skutočne sa pohyboval na nejaké pomyselné hranici medzi trestnosťou a beztrestnosťou a my sme sa snažili poukázať, že to nastavenie tej pomyselnej hranice, ktoré u nás paradoxne opäť nie je nastavené ani zákonom, je to len nejaká súdna prax, ktorá si osvojila, že tú pomyselnou hranicou je napríklad 2% THC v rastline. Kedy sme sa snažili poukázať, že naozaj, že tie 2% nie sú niekedy 2%, že to, čo interpretujú pracovníci KUPZ, je robené s nejakou odchýlkou a tie odchýlky môžu byť niekedy robené až do 20%. Čiže potom sa počíta tzv. Priemerná hodnota THC, a nie najnižšia nameraná hodnota THC. A taktiež je tam taký zaujímavý paradox, že pán Vajzer mal 11 rastlín, podľa pracovníkov KUPZ 8 rastlín nebolo drogov, ale len 3 rastliny. Ale ak by pracovníci KUPZ použili ich vlastnú pracovnú inštrukciu, tak museli by spriemerovať to THC zo všetkých rastlín, bol by beztrestný. Alebo keby znalkyňa to napríklad nechala v sušičke trošku kratšie, bol by beztrestný. Keby to tam nechala trošku dlhšie, mal by nižší trest. Ak by mal určenú správnu cenu drogy, tak by mal opäť nižší trest. Čiže to sú také nuancice, ktoré sme chceli naozaj poukazovať, že nemôžeme len tak niekomu zobrať 16 rokov života a celý majetok a vyhodiť v podstate jeho rodinu na ulicu. A ak sa to má diať, tak to musí byť neskutočne dokonalou metódou a procesne veľmi čisté. Máte ešte nejaké dôkazné prostriedky, ktoré ukazujú na jeho nevinu? Vo vzťahu k panu Vajzerovi sme obdobne ako u pana Šípoša teda poukazovali na nesprávne zistenú cenu. Taktiež sme teda privzali analytického chemika, ktorý by mal teda vysvetliť tie hodnoty, či boli namerané správne, nakoľko tam sa zistilo, že tými metódami, ktoré napríklad KUPZ meria to THC, tak dochádza aj pri počítaniu iných látok, ktoré nie sú psychoaktívne napríklad. Ak by sa použili také tzv. Novšie metódy, tak proste tie hodnoty boli nižšie, čiže bol by beztrestný, čiže toto sa budeme snažiť najbližšie komunikovať. A taktiež sme sa snažili teda poukázať najmä na to, že tie závery, ktoré prezentuje KUPZ, sú nepreskúmateľné a došlo tam ozaj veľké chybovosti. A kde už súd paradoxne aj nariadil teda nejaké kontrolné zistenie a preváženie, nakoľko znalkyňa považila aj tie časti rastlín, ktoré nemala a navýšila nám teda rozsah činu. Čiže to sa bude najbližšie teda skúmať a taktiež, čo je dôležité, sa musí skúmať odroda konopy,
lebo to je taký paradox, že nie všetky konopy sú trestné. Existuje tzv. Konopy siatej, alebo odrody konopy siatej. A u nás je taký paradox, že sa to neskúma, že akú odrodu máte u seba. Aby to bolo objektívne, my sme požiadali o vyjadrenie a zároveň sme teda poprosili pána okresného sudcu v Trnave, ktorý má na starosti prípad Miloša Weisera, aby teda prišiel k nám do 24-ky kontrovať. Toto pozvanie odmietol, odvolal sa teda na písomné stanovisko. Ja len teda dávam do pozornosti, že my sme televízia a žiaľ nie print, takže písomné stanoviska, keďže tam nie je priama kolaborácia, nebudeme akceptovať. Ja vám teda ďakujem každopádne za rozhovor. Prajem vám veľa šťastia vo vašom ďalšom pôsobení a úspechov a budeme samozrejme sledovať tieto dané prípady v rámci drogovej trestnej činnosti aj naďalej. Od nás je to v tejto chvíli všetko. Sledovali ste, prípadne počúvali rozhovor s Igorom Rybárom, advokátom, a Nikolou Richterovou v rámci podcastu JOJ24. Pekný deň. Ďakujem za pozvanie.